vyšlo usmernenie k programu financovania z rezervy predsedničky vlády do 4. januára, je uzavierka žiadostí. Dá sa tu pýtať 10 000 eur na kapitálové výdavky a obec si môže určiť priority, ktoré potrebuje. Podmienky sú tie, že malo by sa to týkať rozvoja zamestnanosti, znižovať zamestnanosť, proste niečo také, ako bolo to... Znižovať. Viete, čo som chcel povedať? Nezamestnaní, aby robili a proste... Len keď sme sa zapájali do toho projektu protipovodňovej, tak tam bolo treba nájsť 10 ľudí, ktorí budú robiť, plus vodného majstra. No a mal som problém nájsť 10 ľudí, kto by išiel robiť za minimálnu mzdu. A vodný majster nebol problém, lebo tam bolo tuším 900 eur hrubom, ale bol problém nájsť niekoho. Konzultoval som to a ešte prídu na budúci týždeň projektanti, čo nám robili aj zberný dvor, aj... Jak sa volá Janka tá firma, čo nám robila externý management? ESE Group, také niečo, že ako by sa to dalo hovoriť, že toto vlastne na kúpu tých, teda túto stavnicu za Filovými, jednalo sa o novú ulicu tam od Tekelých odviesť tú vodu a jednalo sa za Hlavačkovými, čo tu hovoril, tak tam je odvedená voda, ale tam nie je ten predvod. Problém nastáva v tom, že tie presne aj pri kanalizácii, že tie pozemky a tí majitelia jednoducho k tomu sú vlastne, tuto nie je problém, tuto s Bartákovými sme dohodnutí, to sa v podstate zakúpe, oni si tu záhradu môžu odrábať, to pôjde vedľa plotu, oni s tým problém nemajú, ani tu nemáme problém, to je naše a povodia váhu, určite nebude povodia váhu proti tomu, aby sme vybudovali tam stanicu. S tým, že by sme teda tieto prostriedky použili na nákup materiálu a tak, ako sme mali Ječkarov na protipovodňovky zobrať z úradu práce, tam by sme sa podielali 5% financovania. Ale toto do 4. januára neviem, uvidím, príjmu na druhý týždeň, doriešime. Pokiaľ by sa našla schodná cesta, bolo by nutné niečo rozhodnúť, tak pracovné zastupiteľstvo by sa zvolal tak narýchlo. No, ďalšia je ten kamerový systém, to som spomínal, pracujeme na tom skúšanom. Keď všetky vyjadrenia budeme mať a podarí sa to, tak to podáme. Aj keď nastavíme tie podmienky, hovorím už tak, že tí policajti posudzujú, že či v tej obci skutočne je taká kriminalita, alebo... A možno aj to, kto kde a koho pozná. Čo sa týka zberného dvoru, je podaný. S tým, že územné rozhodnutie bolo právoplatné, stavebné povolenie ešte nebolo právoplatné, ale už je aj zo životného prostredia, aj na ten protivod, čo tam bolo treba, bol tam aj odlučovač ropných látok, čo bola vodná stavba. Ešte niečo som vám chcel. Nech sa páči, máte priestor na to, aby ste vy sa vyjadrili niečom, čo treba. Vianočné trhy v nedeľu nás čakajú, každá pomoc je vítaná, kde má čas a chuť. Loď je v podstate dokončená, s tým teda, že viete o tom, že budeme splácať na dvakrát, s pánom Kliskom sme sa tak dohodli, už by mali byť tie laná vyrobené, teraz tam navozili ten drobný kameň. Ani by sa nemuseli tie laná tam teraz nazývať. Neviem, aj tak to na jar bude dorábať s tým, že ešte nejak to bude malovať a už to nechcel teraz malovať, lebo počasie nejak tam na tom návrhu boli také, akože tohle to bolo modré, že vlny. Takže on to ešte bude dorábať na jar. Máme vyplatené stromky, len sme ich tiež nechali prezimovať v tom záhradnom centre, ak sa ide na Bajč. Sme tam dohodli celkom peknú sumu, nám dala skoro 100 eur zľavu, že? 590. A mali sme na to 500, tak to zaokrúhlo na 500. Je tam vyše 50 stromkov, 52 tuším. No s tým, že jej syn učí na vysokej škole poľnohospodárskej a touto problematikou sa zaoberá záhradnou architektúrou, už tu bol, aby sme tu zase nevysadili ako širinou, krížom krážom, nech tu má hlavu petu. Tak sme oboznámili s tým, že toto bude detská časť, v
bude pre seniorov a tu niekde nejaký amfiteáter s tým, aby zachoval staré dreviny a nejak to napasoval, takže mám spraviť návrh rozpočtu a čo ešte by sa tam bolo treba. A boli sme pozrieť aj toto, lebo videli ste tento náš stromček, už ozdobovať je taký dosť nešťastný chudák, lebo tie brezy otlačia. Tak sám povedal, sú tu nejaké smreky vysadené, ešte sa dajú presadiť, že by sme ich presadili tam, kde je plac. Sem niečo menšie, plazivé, aj s farebnými kríkmi, lebo však muškáty nám síce dôchodky nevysadili, ale nemá sa potok dostarať, polievať. A chcú ich zrobiť ani tí, čo by mohli. A s tým, že túto časť by sme nejak buď tie brezy vyhodili a aj ten smrek nahradiť nejakým, oni dokážu aj 5-metrový strom a v celkom slušnej sume do 500 eur zasadiť, takže behom 2-3 rokov by nám nahradil. Tento je úplne z jednej strany, nemá vetičky, lebo tie brezy ho nepustia. Ale to všetko zase záleží od toho, aký spraví na to projekt, koľko nás to bude stáť, budete o tom informovaní, budete o tom rozhodovať. Toho lístia máme haldu, už sme odniesli teraz do družstva na koľko? 12 alebo 15 veľkých pekov lístia, len odtiaľ toho skultúrneho domu. Teraz nehovorím, aby sme vyhádzali všetky listnaté stromy, ale tiež tak normálne, aby zostalo aj, aby to tak plynulé, potom narástlo. Cintorína, že sa majú vypieť tie stromy. Kto to povedal? Ženičky, len tam dusám. Zovedz ženičkám, že či si nevšimný? Nie, nie, sami to povedz. Tie ženičky, že ťa dusia, neviem, či pozerajú internet, lebo neviem, čo je. A mňa dusia. Ja som im to povedal, ja som im to povedal, že sa tam aj veveričky, aj všetko, ale čo to máme zničiť. Oni kvôli tomu, že tam to má. Lebo tie stromy narástli a tie neóny tam, ale ak ste si všimli, už sú tam vybetonované kocky, už je tam prívod elektriky a dajú sa tam jak vedľa schodov takéto lampy dvojmetrové od márnici po kostol 4, aby to svietilo na cestu. Tie neóny sa zložia, ten stĺb je 3 metre ďalej a jednoducho nedosvieti za to tu. A ako by sme to osvietili? Táto vpredu svieti, tá vzadu pri postavie. Je bordel z toho. Ale to je len najesť. Však presne. Však hovorím, že koľko cigaret sa mi páči na ohej, koľko to zachráni. Trošku bordel, no bože, tak keď tu je tie semená najesť padnú, tak to pozametrím. Tak. Na čo bude tam? Bude tam upadovať? Bojky? No ja som počul iba to, že teda je tam tma. A to sa rieši a dobíjamo sa. Každý má iný názor. Keď napíšu petíciu, zvoláme verejné. A že mu tam padá z toho. A ten to chce vybíjať. Tak tomu sa to nepáči, ale zase je to pekná, ale akože... Áno, presne, aj skladie, keď sa kamerá. Ja keď som sa ženil, boli takéto malé. Ešte jedno, tuto tam šofér do autobusu hovoril, že či by sa nedalo tam stáť pri lekárni. Že by to bolo bezpečnejšie a všetko. No to potom už keď sa budú tie zastávky, alebo čo? Pre autobusa. Pravdepodobne, kam myslíš? Posunú zastávku, jak by až pri krčme, akože sem bližšie. Áno, ale pred kultúrnym domom? Nie, pred lekárňu, takto zájsť. Ale skôr by to mal pred kultúrnym domom, na to parkom. Ale tam zase nie. Nie až tam zachádzať. Ale akože ale nie na prvú strestal pred... Zo Šurian, keď ide, nie? Však zo Šurian, keď ide, tak... Nie pri krčme, ale že by pri lekárni postal. Toto je viac menej zvyk, lebo tam pred Jankou Slobodníkovou nie je zastávka označená. Takže toto môžeme riešiť pri čísom nasadku, alebo teda, že tam umiestnime zástavu. V prvom rade budeme musieť riešiť hornú zástavku, lebo pozemok sa predal pánovi Zečevičovi a tá zástavka je za plotom, tak má Dorči Halas dom, tak zástavku máme vlastne, predok zástavky je za úroveň hranice.
A on teraz kúpil pozemok a vlastne tá zástavka je u ňu na pozemku. Kúpila je zástavka. Takže to budeme musieť už teraz riešiť a tiež tam budeme musieť asi aj nejaký, keď sa bude tá cesta robiť, nejakým obrubníkom a rozšíriť to tam, aby vedel ten autobus trošku ísť do kraja, ale tam bude musieť byť nejaká úzka zastávka, lebo tam toho placu už nie je. No, ale to na jar sa zapojíme do toho projektu Lídra z Masky. Teraz tento rok to som nás informoval, že sme sa 5 obcí vzdali, aby tie menšie obce si niečo porobili a teraz nám zostalo k roku Radava, Právnica, Máňa, Veľké Lovce a Lohaj. A tam sa rozdeľuje 30 000 eur, takže tam 6 000 eur. Tak ešte, no, treba dotiahnuť už tie ulice. Hneď začiatkom roka treba, keď neprišli žiadne podnety návrhy, treba komisiu zvolať, zasadnúť, treba rozhodnúť o tom, musíme to pomenovať, lebo tieto peniaze sú takisto viazané nejakým programovým rozvojom hospodárskym aj tej Masky a dajú sa účelovo použiť. Nemôžeme teraz 6 000 použiť, že spravíme si strechu na kultúrnom dome. To ide práve na takéto označenie ulic, navigácie, cyklistické chodníky, čo je pre verejnosť akože. A spojiť zástavky s týmto navigačným systémom, aby sme to narobili. Teda už z Masky by nech to vyzerá. No a už viem, čo som vám ešte chcel povedať, tak Ecofond vyhodil na internete nové podmienky na toto zateplovanie budov, na ten energetický systém, len tam to treba všetko prefinancovať. Prídu takisto projektanti, lebo som poslal inžiniera Lišťáka dvakrát do toho projektu, čo sme boli neúspešní, aby mi spravil cenovú zvonku na projekt zateplenia výmeny okien a vyregulovanie kúrenia a zateplenie strechy. A na 10 000 eur treba verejné obstarávanie, tak bez mihnutia oka si zapýtal 9999 eur bez DPH s tým, že všetko má v počítači. Dvakrát sa mnohol projekt, je to jeden nenažraneš bratislavský. Absolutne s ním končíme, lebo cudzí projekt, tam ktorý prišiel, tak ten pýtal 7 000 eur. A ešte to musí všetko namerať, lebo to už nie sú výkresy staré. No a týmto ešte sa vrátim aj ku kanalizácii, že mám strašné problémy práve s týmto inžinierom, ktorý už bolo všetko dotiahnuté po to stavebné povolenie, okrem skrývky ornej pôdy. Keď som našiel človeka, ktorý by to spracoval, čo má na to vzdelanie, prešiel kanalizáciu, mal to deň u seba a doniesol mi, že mám také listy vlastníctva a bonety pôdy, čo kadiaľ nejde kanalizácia. A chýbajú mi také, kadiaľ ide kanalizácia, tak som volal Lišťáka. On prišiel včera, otvoril si počítač a začal písať ceruskou a zase mi tam vypísal nejakých 8 alebo 10 pozemkov, kde treba ísť vlastníctva s bonitou a vyškrtal mi tie, čo máme. A hovorím, pán inžinier, však toto sa ako, takto sa to nedá robiť. Nepovedal mi na to nič, takže idem riešiť pána Hronca, lebo to išlo cez toho projektanta, že teda takú sumu dostal, alebo čo si predstavuje pod tým, že čo sú to inžinierské práce, vypracovali. Rok s tým robím a aj pán starosta z Húlu sa ma včera opýtal, že kedy to už budem mať to stavebné povolenie. A rok sa nechytil ničoho. Je s pozemkami, to je katastrofa. Tam je milión vlastníkov, tam je Slovenský pozemkový fond všade. To je úplná katastrofa. Takisto s tou pumpou, škoda, že vyšiel ešte Okolubský, ale tam, kde sme to chceli, tam je na jednej parcele Slovenský pozemkový fond, oni ani nevymenia pôdu. Jedine, keby to bola lesná, teda sad, nie lesná, sad, vtedy sa dá jednať o výmene pôdy, ale oni nám nevymenia ani pôdu. A ďalšia parcela, čo je, keď sme bližšie ku križovatke, tak teraz zase čakáme, či vôbec dopravný inšpektorát to povolí bližšie ku križovatke. A keď sme našli ďalší pozemok, kde aj menej vlastníkov, to sa z investorovi zdá, že je to ďaleko od križovatky. Neviem. A tieto roje mal dotiahnuť veci trošku ináč. Mali takéto veci sa mali už v tej dobe asi vyvlastniť, či je to cesta, či je to vlečka,
Tam je milión majiteľov pod tými kolejami, to je nemysliteľné. A tým som prešiel už aj cez kanalizáciu. Neviem, máte ešte niečo, chcete sa spýtať. Skutočne treba, kto máte čas, treba sa pozrieť na tie VZDNK ešte, ktoré máme opraviť, to je hlavne o tých psoch. Škola, zápis, už musí byť VZDNK. Už neviem, na čo všetko budeme musieť robiť, ja neviem, na čo má škola právnu subjektivitu a určí si dátum zápisu do školy, keď ešte zriadovateľ má prijať VZDNK na to, kedy bude zápis do školy. Na to sa treba pozrieť. Treba sa pozrieť na zásobovanie obyvateľstva pitnou vodou v krízovom stave, keď by vypadol vodovod. Je to tam o tej prokurátorky, musíme to prejsť, čo sme ešte nestihli splniť. No a ešte by som navrhoval, že mali by sme kúpiť väčšiu tabuľu sem a túto dať na cintorín. Teraz 4 VZDNK, rozpočet, program, všetko to musí vysieť. Je to tam malé. Hlavne keď tie VZDNK majú 4, 5, 6 strán, keď je to také, jak bude VZDNK v zápise o zásobovaní pitnou vodou, tak to má 3 paragrafy. Kto, kedy, akou cisternou donesol, to je jedna strana, to nie je problém. Psov, kde nepovedeme, tiež to nebude nejaké, ale danie, komunále, takéto veci, to je. A toto budeme prijímať na ľudu. No. Môžeš? Ja by to s tým vysokým napätím na tom židovskom cintoríne, či sa to preloží alebo nie. A čo sa plánuje v dolnej škole a materská škola stará? Materská škola stará sa, plánuje výstavba buď radovej zástavby alebo nájomných bytov. Čo sa plánuje, v dolnej škole sa neplánuje nič, dolnú školu treba zlikvidovať, je to asbest, vieme o čom je to a na to nemáme peniaze. Pokiaľ Envirofond alebo životné prostredie, nebude nejaká taká výzva, aby sa takýto nebezpečný odpad cez most, všade to o tom hovorím, takáto škola nie je len na ohej, ale jednoducho niekto sa tomu musí začať venovať, alebo to budú musieť nejak určiť nejakú firmu, ktorá to zlikviduje. Asbest. A čo sa týka prekládky vysokého napätia, ešte stále som nedostal od energetiakov cenové ponuky, čo nás vyjde. Zakopať, čo nás vyjde, preložiť to na tie sklopy, kde je nízke napätie, či by sa tam museli vymieňať kvôli nosnosti sklopy, alebo to zakopať pod chodník. A ešte mám takú myšlienku, tak celkom akože v pohode som na biskupskom úrade vybavil ten farský pozemok na ten zberný dvor. Boli ústretoví, behom mesiaca sa to vybavilo. Skúsim ešte raz podať žiadosť na biskupský úrad, či by sa to nedalo posunúť o ten meter, lebo to je najlacnejšia verzia, dať tam izolovaný vodič. Určite sa s tým volá, čo musí urobiť, nebo sa nezostane to na súkromných pozemkoch, ale ja neviem spraviť ani rozpočet na to, čo to bude spraviť, ani neviem to zabezpečiť inak skôr, než dostanem nejaké materiály. Pán Števlík na energetických závodoch mi povedal, že tá pani je... Oni majú takisto určené, čo spravia za svoje peniaze a na to robia takisto cenové ponuky všetko. Takže keď sa dostaneme na rad, možno teraz zime, nebude toľko roboty, bude múdrejší. Keď to unesú tie sklopy, ktoré sú tam, dá sa vysoké napätie hore, jen to sa o meter pustí dole, tak to by bola najschodnejšia cesta. No sám sa bál toho, že či sa tam dali také stĺpy pevné, aby tie dva káble to udržalo. To musia prepočítať. Pokiaľ to odborníci neprepočítajú, to zatiaľ sa s tým neviem, že... A čo sa týka cesty, koľko sme ju schvaľovali, až asfalt prestali vyrábať, pán Finda mi cenovú ponuku zatiaľ spravil. Neviem, čo to vyjde, ja som volal aj Komárno alebo nejaká Dunajská streda, ale neviem, či nebudem si s verejným obstarávaním, lebo to bude stavba na 20 000 eur musí s verejným obstarávaním. Takže to tiež už len zjari, ale jak budú cenové ponuky, tak oslovíme verejného obstarávateľa a nejak. V každom prípade, neviem, či tam budeme robiť tie obrubníky alebo bez obrubníkov. Ešte tam treba nakladať naozaj uvalcovať. Asfalt spraviť pre nich to nie je problém, ktorý už prestali asfalt robiť, teraz budem tam
Takisto teraz došlo z dopravného inšpektorátu tieto značky na obecných komunikáciách s tým, že som si tak bič na seba uprietol, keď som toho Mira Hnališka sem dotiahol, aby sme to prešli. A teraz asi, aby podali výkon, tak mi dal peknú taký pozdrav, že teda zistili pri prehliadke obce, že nám chýbajú dopravné značenia, vypísané ulice, kde aké značky chýbajú, odstrániť ich. Tak sme mu odpísali dneska, že áno, odstránime hneď, ak to je možné, keď sa vedú betónovať a cestári nebudú slúžiť zimné pohotovosti a začnú ruku. A to bude tiež pár korun. Keď nám ich to roka vytrhajú, tak znova. Toto nie je normálne, toto z tej laminátovej som dal týmto chlapcom nitovať. Za týždeň bola znova zlomená a otrhnutá. Ja neviem, komu to vadí, alebo kto sa chce zabiť. Toto sú koleje dokonca až sem do parku, jak sme to pozerali niekedy, sme tu boli s tým architektom. Bustu Bernoláka nám odtrhli. Aj tá už niekomu zavedla. Ten kamerový systém by nám možno pomohol, ale hovorím, že či sa tam policajti tak postavia. Pokiaľ tu asi niekoho nechytia Marišku fajčiť priamo na lavičke, tak... Tých peňazí nie je moc, tak ja si viem zase predstaviť, že ministerstvo nastavuje tie kritéria, čím ďalej také, že teda aby sa to dostalo ozaj tam, kde to treba, ale mám taký pocit, že keď niekto dá výzvu za mesiac, aby niekto spracoval, to je ťažko to niekto spracovať. Aj keď je projekt pripravený, hlavne kvôli tým vyjadrovačkám, čo potrebujeme. A to je, zase sadím do auta a výjsť to a na počkanie to pýtať. Tak ako sme vybavovali ten perný dôvod, že sa musel byť aj do Prahy, aj do Košíc, aj na pozemkový fond. Tuto na zámkoch na pozemkovom neverili, že ma námestník príjme, no nasomrel som sa mu tam do kancelárii, ráno o 8 to zobrali a do tretej som síce musel čakať v Blave, ale o tretej som to mal hotové a vyjadrili sa k tomu. Drzo, lebo inak čakáš 2 mesiace na to. Dobre, ešte niekto? Niečo? Pokiaľ nie. Pojdem poslednému bodu programu, to je záver, takže vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, pani kontrolórka, moji hostia, spoluobčania, ktorú vám za účasť v prvom rade a milosti plné požehnané vianočné sviatky vám aj vašim rodinám, aj všetkým občanom našej obce si s touto cestou dovolím zablahoželať, lebo už asi spolu nebudem, no osobne áno, ale v takomto kolektíve nie. Veľa zdravia, šťastia do nového roku, pevných nervov, síl, aby sme sa všetci tu po rok stretli, plnom zdraví, aby tá vôbec prosperovala a fungovala tak, jak má. Ďakujem za účasť. Dobre.